Takže vás zdravím. Dneska si povieme niečo o novom týme. 11. tím. Áno, konečne sa to podarilo a rozprávame sa o Cadillacu. Vlastníkom Cadillacu je General Motors. Cadillac momentálne nemá titulného sponzora, jazdí pod menom Cadillac, aby si vybudoval identitu a usadil sa, a určite titulný sponzor príde neskôr. Takže ide vlastne o americko-britský projekt, kde v Anglicku sa všetko vyrába a Amerika riadi projekt a vývoj. Tým principál v podstate neviditeľný, Graham Waldon. Majú dvoch skúsených jazdcov, tým prvým je Sergio Perez a tým druhým je Valtteri Bottas. Cadillac má motor momentálne od Ferrari, ale vraveli, že v budúcnosti okolo roku 2029 chcú, a možno, že už budú mať vlastný motor Cadillac. Palivo, oleje a mazivo dodáva firma Shell, presne ako Ferrari, keďže ide o spojenectvo. A takto vyzerá ich tohtoročná zaujímavá livery. Každá polka je inej farby, inej odtieňa.